Bývanie bolo vždy dôležité. Od počiatku ľudstva sme hľadali útočisko, kde by sme sa cítili bezpečne a pohodlne. Od jaskýň až po hrady, domy nás chránia. Každá éra priniesla nové materiály a technológie, ktoré zlepšili naše bývanie. Udržiavajú nás v bezpečí a teple. V priebehu storočí sa naše domovy stali pohodlnejšími a efektívnejšími. Postupom času sa bývanie veľmi zmenilo. Od jednoduchých prístrežkov po komplexné stavby naše domovy sa vyvíjali. Prešli sme od ohnísk k ústrednému kúreniu. Dnes máme systémy, ktoré nám umožňujú regulovať teplotu s presnosťou. Používame elektrínu na svietenie a spotrebiče. Naše kuchyne sú plné moderných zariadení, ktoré nám uľahčujú život. Dnes sú moderné inteligentné domy čoraz obľúbenejšie. Tieto domy nám ponúkajú komfort a bezpečnosť na novej úrovni. Môžeme ovládať svetlá a teplotu pomocou telefónov. Ale čo budúcnosť? Aké nové technológie nás čakajú? Aké budú domy v roku 2036? Možno budú úplne autonómne s technológiami, ktoré si dnes ani nevieme predstaviť. V roku 2036 budú domy ešte inteligentnejšie. Predstavte si dom, ktorý vás pozná lepšie ako vy sami. Predstavte si steny, ktoré menia farbu podľa vašej nálady alebo denného času. Mohli by ste mať každý deň nový vzhľad izby. Potrebujete viac miesta, steny sa pohnú, aby sa izby zväčšili alebo zmenšili. Žiadny problém. Nábytok bude robotický a prispôsobí sa vašim potrebám. Vaša posteľ sa ráno sama ustelie. Predstavte si, že sa zobudíte a všetko je už pripravené. A zabudnite na varenie. Kuchyne budú pripravovať jedlo automaticky. Stačí si vybrať recept na obrazovke a všetko sa urobí samo. Stačí si vybrať recept na obrazovke. Všetko bude jednoduchšie a pohodlnejšie, než si dokážete predstaviť. Domy v roku 2036 sa zamerajú na pohodlie a zdravie. Špeciálne senzory budú monitorovať kvalitu vzduchu. Tiež upravia osvetlenie, aby ste lepšie spali. Predstavte si, že sa každé ráno zobudíte svieži. Zábava bude pohlcujúca. Holografické obrazovky vám dajú pocit, ako by ste boli vo vnútri filmu. A virtuálna realita vám umožní cestovať po svete priamo z vašej obývačky. Domy budúcnosti budú šetrné k životnému prostrediu. Solárne panely a veterné turbíny budú vyrábať čistú energiu. Špeciálne systémy budú zhromažďovať a recyklovať vodu. Dokonca aj náš odpad sa premení na energiu. Domy budú mať záhrady na strechách a stenách. Tieto záhrady budú pestovať čerstvé potraviny a pomáhať čistiť vzduch. Zobudíte sa vo svojej inteligentnej posteli, ktorá je vybavená najnovšími technológiami. Táto posteľ monitoruje váš spánok a prispôsobuje sa vašim potrebám, aby ste sa zobudili čo najviac oddychnutí. Jemne vás zobudí mäkkým svetlom a hudbou, ktoré sú nastavené podľa vašich preferencií. Tento spôsob prebudenia je navrhnutý tak, aby bol čo najpríjemnejší a najprirodzenejší. Vaše raňajky už čakajú v kuchyni, pripravené podľa vašich predstav. Inteligentné spotrebiče a automatizované systémy zabezpečia, že jedlo je vždy čerstvé a chutné. Pri jedle si pozriete správy na interaktívnej obrazovke na stene. Táto obrazovka vám poskytne všetky potrebné informácie a zároveň vám umožní zostať v kontakte so svetom. Práca alebo škola je vzdialená len na jedno virtuálne volanie. Vďaka pokročilým technológiám môžete pracovať alebo študovať z pohodlia svojho domova. Nasaďte si VR okuliare a spolupracujte s kolegami z celého sveta. Virtuálna realita vám umožní byť prítomní na stretnutiach, aj keď ste fyzicky vzdialení. Popoludní si oddychnete vo svojej záhrade a užívate si čerstvý vzduch a slnečné lúče. Táto záhrada je vybavená inteligentnými systémami, ktoré sa starajú o rastliny a zabezpečujú optimálne podmienky pre ich rast. Večera je lahodným jedlom pripraveným zo zeleniny vypestovanej na vašej vlastnej streche. Tento spôsob pestovania je nielen ekologický, ale aj ekonomický. Keď zaspávate, cítite vďačnosť za pohodlný a udržateľný život, ktorý žijete. Inteligentné osvetlenie a klimatizácia zabezpečia, že vaša spálňa je vždy v ideálnych podmienkach pre spánok. Život v roku 2036 bude úžasný. Technológia nám umožní žiť pohodlnejšie a efektívnejšie, pričom budeme mať viac času na veci, ktoré nás skutočne bavia. Technológia urobí naše domovy pohodlnejšie, udržateľnejšie a zábavnejšie.
Automatizované systémy nám umožnia šetriť energiu a znižovať náklady na bývanie. Je to vzrušujúca budúcnosť, na ktorú sa môžeme tešiť. S pokrokom v technológii a udržateľnosti sa naše životy budú neustále zlepšovať.